Filmujte všetko, filmujte! Zadačka je prázdna, aby ste vedeli. Je prázdna, je tam pár miest. Prosím vás, prečo stojíte vo dverách? Bránite plynulému prechodu. Prečo stojíte vo dverách? No, sa to tam vyprázdnilo, prišla ako slušný človek. Poďte, zastupujú verejný poriadok robia. A komu bránia? Nám, verejnosti. Čo to je ono? Vysvetľa, že prečo nás nechcú pustiť, kvôli čomu, kto ich to nariadil. Je prázdna sála a nechcú ľudí pustiť ducha. Prečo? To sa ich opýtajte, prosím vás. Samozrejme, že to je verejné zastupiteľstvo, verejné zasadanie. Nie, neexistuje. Máme plné miesto, koľko je tam? Ale sú tam plno miest. To je za predanie. To čo? Čo mám za predanie? Papiere a do ulic všetci, kto má auto. Každý je. A títo naši treba. Nemá každý. Petíciu treba urobiť. On nás je zaparkovať, ale my nemusíme.